V meste Slatkovičovo stojí Betlehem. Okrem jedinečných drevených figúr sa za ním ukrýva aj krásny príbeh. Viac o tomto symbole Vianoc ako o symbole pomoci sa dozviete z našej reportáže. Po troch sviecach na adventnom venci, ktoré symbolizujú nádej, mier a priateľstvo, sa na Zlatú nedeľu v Slatkovičove rozhorí aj tá štvrtá – láska. Okrem adventného venca Mikuláša a vianočného stromčeka doplnil vianočnú výzdobu pred Inovatechom aj jedinečný drevený Betlehem. Nakoľko som chcel trošku zvýrazniť mesto, že aj my už vieme mať Betlehem, ktorý vyrobil Peter Schrank, ktorý z dôvodu korony a ťažkej choroby som sa mu snažil pomôcť takým spôsobom, že teda som to od neho zakúpil a mestu daroval. Už som tu veľmi dávno v Slatkovičove, ale potešili ma. Veľmi je to pekné, veľmi pekne spravené a ďakujeme tomu darcovi, že nám to tu tak pekne okrášlil. Tak ako traja králi priniesli dar Ježiškovi, aj pri tomto Betleheme sa našli také, ktoré mali svoj špeciálny význam. Z dôvodu, že prvá písomná zmienka Slatkovičova je v roku 1252, tak som vyrobil erby, ktoré chcem podarovať ďalej. Z dôvodu, že teda v tomto roku je výročie, 770. výročie Slatkovičova. Dar spod Betlehema si prevzala aj evanjelická farárka v podobe dreveného aniela. Katolícky kňaz si odniesol drevenú vázu, ktorá bola spracovaná zo stromu na fare. Je to strom Paulonia tomentosa, ktorá je strom života a v tej váze vlastne prenášame ďalej ten život a bude to ozdoba, dúfam, kostola. Pri tejto príležitosti by som chcel popriať každému jednému obyvateľovi mesta Slatkovičov, ale aj široké okolia, prekrásne vianočné sviatky. Nech ich prežite v kruhu tých najbližších. Darca Betlehema spolu s primátorom mesta následne vyzvali cirkevných predstaviteľov, aby Betlehem posvetili. Celá obec, alebo celé mesto je s tým nadšené, že čo tu máme, aký krásny drevený Betlehem. Po posvetení prítomným predvianočné chvíle spríjemnili aj dva spevácke zbory a na námestí Slatkovičova sa rozozneli koledy. Michaela Matušková, Televízia Krea.